Dobré ráno, vítaj na videu. Stále som nebol na nákupe v obchode, takže moje potravinové zásoby sa stenšujú a stenšujú každým dňom. Improvizácia dneska bude naozaj veľmi silná. A dnešné raňajky sú teda pohánka s ďatlami. A vysypeme do toho ešte tento mix sušeného ovocia a orechov. Voda už vrie nejakú tú dobu a už to iba zakrieme. Pokým pohánka nezmekne v panvici, tak som nútený konzumovať zvyšok týchto ďatlí s veľkým množstvom vody zase. Jeden veľmi rýchly malý snack toast s arašidovým maslom a na večeru bude taká väčšia budha miska. Mám tu na celozrnú ryžu grillované tofu, šampióny, mrkva a jedna stopka z brokolice. Niečo na prdkanie v podobe borloty fazule. Niečo na posilnenie prdkania, hrášok s kukuricou a domáci zavaraný cviklový kompot. Jo. Vypozoroval som za posledný týždeň až 10 dní na sebe, že jem v podstate iba dve veľmi veľké jedlá. Taký ráno ako obed okolo 10-11 hodiny. A potom takú obedovečeru okolo medzi 16 a 18. Každé z tých jedal je akože veľmi výživné, má okolo 1500 kalórií, s ktorými som dneska nazbieral 2800 kalórií. Bol som schopný dať tam 100 g bielkovín, 500 g sacharidov a 70 g tuku. Vlákniny, 70 g železa dosť, kalcia trošku menej, vitamín A všetko v pohode, vitamín C všetko je na 100% fajn. Pomer omega 3 ku omega 6 je 1:16, to už nie je nič moc, ale zase máme čo kompenzovať zajtra. Ďakujem ti veľmi pekne za pozretie videa a vidíme sa v ďalšom.